Zdravím všetkých rybárov a samozrejme aj nerybárov. Vítam vás pri sledovaní relácie Rybárstvo na dlani. Dnes sa budeme venovať téme, ktorej sa bohužiaľ už dlhší čas nikto nevenoval. Nachádzame sa v mestskej športovej hale v Kysuckom Novom Meste a so mnou je tu pán prezident Slovenského rybárskeho zväzu. Ivo, úvodná otázka na teba. Prezident Slovenského rybárskeho zväzu na detskom rybárskom podujatí. Ako je to v podstate dôsledok takých dvoch faktorov. Poprvé, som sám aktívny človek, ktorý pracoval s rybárskym krúžkom a vždy som sa snažil podporovať rybárske krúžky a v skutočnosti dnes ako prezident Slovenského rybárskeho zväzu som si zobral nejakú tú gestiu nad rybárskymi krúžkami a snažil som sa preklenúť tú trojročnú priepasť, kedy oficiálne u nás tá krúžková činnosť ako keby neexistovala. Napriek tomu, že všetci vieme, že tie krúžky pracovali, aj v tom covidovom období sa tí vedúci krúžkov snažili tie deti nejako udržiavať, vzdelávať a učili ich loviť ryby, oficiálne celá táto vec nebola ani zo strany rady, ani zo strany nejakého iného združenia podporovaná. Jasné. Poďme na to po poriadku. Nebudeme hovoriť o tejto akcii konkrétne, lebo o tejto akcii a túto akciu môžete sledovať v našej relácii Na rybách Petrov zdar. Budeme sa baviť všeobecne o práci s deťmi a mohli by sme začať napríklad otázkou, ako vnímaš to, že v rámci práci s deťmi vzniklo nové občianske združenie? Myslím si, že je to celé dôsledok tej akejsi predošlej neschopnosti zjednotiť pod Slovenským rybárskym zväzom všetky krúžky. Aj keď tu pokusy boli a mali sme dokonca zamestnanca, ktorý je dneska členom tohto združenia, ktorý mal pomôcť rade zjednotiť krúžkovú činnosť pre určité personálne nezhody a nejaké osobné problémy. Nakoniec sa to celé zosypalo a aj keď bol vybratý na základe výberového konania radou, jeho funkcia a jeho postavenie v rade, a teda na sekretariáte rady skončilo a ostalo akési vzduchoprázdno. Stratili sme človeka, ktorý by bol nejako tie krúžky navzájom prepájal. Teraz, keď sa zvolila nová rada na sneme, jasne, že ten problém sa objavil na novo, že predsa tú prácu s deťmi ten Slovenský rybársky zväz potrebuje. Bez toho tá budúcnosť je v podstate nejasná. My tú mládež vzdelávať musíme a dostávať tie deti od mobilov do prírody. Preto si myslím, že keďže toto združenie bolo ako jediné, ktoré dalo nejakú jasnú víziu a hlavne tým, že to už nie je postavené na jednom jedinom človekovi, ktorý to má všetko riešiť, ale je tam zoskupenie nadšencov, ktorí chcú pohnúť tou krúžkovou činnosťou a dosiahnuť ten stav, ktorý je dávno želaný v Slovenskom rybárskom zväze, aby bol krúžok naozaj v každej organizácii SRZ. Ako teraz vyzerá situácia v Rade Slovenského rybárskeho zväzu? Ako rada prijíma toto nové občianske združenie? Nebere to ako konkurenciu, alebo dokážete nájsť nejaké spoločné prieniky, cesty? Musím povedať, že pri komunikácii a pri tom, že som sa snažil vysvetliť rade, že my nemáme nikoho iného, kto by bol ochotný túto zodpovednosť prevzať na seba, tak v konečnom dôsledku rada dospela k záveru, že áno, my tento subjekt potrebujeme na to, aby sme to celé naštartovali a všetko ukáže najbližšie obdobie, ako sa tá činnosť bude vyvíjať, čo sa bude diať. Ale verím tomu, že sa to konečne posunie dopredu, pretože sú tu požiadavky nielen od organizácií, tu sú požiadavky aj na medzinárodnej úrovni. Český rybársky zväz má takisto záujem nejako konfrontovať výchovu mládeže v Čechách a na Slovensku a hľadať podujatia alebo vrátiť sa k podujatiam, ako je Zlatý bliskač, Zlatá udice v Čechách a spájať vedúcich krúžkov, ale samozrejme spájať hlavne tie deti, aby videli, ako jednotlivé krajiny v tomto fungujú. A je to v podstate aj preto, že my napriek tomu, že sa vydalo x kníh o
o metodík a všelijakých návodov, ako majú krúžky fungovať, v konečnom dôsledku vždy je to postavené na ľuďoch. A my málo kedy vieme pozháňať dostatok ľudí, ktorí by tieto veci naozaj robili. A tým pádom je tu práve združenie so svojím nadšenými ľuďmi, ktorí dokážu priťahovať ďalších ľudí, ktorí budú riešiť tieto problémy pri práci s deťmi a mládežou. Ak to dobre chápem, tak združenie príde s nejakým metodickým pokynom, ktorý bude platiť pre všetkých, alebo každé toto občianske, alebo teda každý krúžok rybársky, detský rybársky krúžok bude robiť na vlastnú päsť, alebo čím sa budú teda riadiť? Nám ide o to, aby sme spolu s týmto občianskym združením presne zadefinovali metodiku činnosti rybárskych krúžkov, nejaký ten plán práce v priebehu roka, aké podujatia očakávame, že toto združenie urobí pre deti pod hlavičkou aj Slovenského rybárskeho zväzu. Ale hlavne, že zjednotí tie krúžky po tej pracovnej a športovej činnosti a vznikne nám nielen vzdelávací subjekt, ale v podstate aj akási športová prípravka pre Združenie športového rybolovu. Samozrejme. A teraz otázka taká možno nepríjemná, trochu na telo. Nič nejde bez peňazí. Ako chce financovať, alebo je ochotný Slovenský rybársky zväz financovať prácu s deťmi? Práve posledné zasadnutie rady bolo presne o tejto téme. Tým, že rada prevzala tú zodpovednosť a ochotu pracovať s týmto združením, automaticky sa tento bod zaradenia do rozpočtu, uvoľnenia financií pre prácu s deťmi a mládežou. Hľadajú sa rôzne riešenia. Teraz sme v období, kedy v priebehu 30 dní ideme spracovať nejakú tú zmluvu, do ktorej budú zakomponované jednak požiadavky Slovenského rybárskeho zväzu a ten finančný návrh, koľko je rada ochotná poskytnúť združeniu a spätne, kde združenie bude garantovať, že ich samo bude sa snažiť určité prostriedky získať. Pre nás si myslím, že ak sa zamyslíme v Slovenskom rybárskom zväze, tak ak budú organizácie trošku nesebecké, tak vždy tie 2%, keby sme dali všetky z každej organizácie na deti, tak môžu chodiť na ryby až do Chorvátska, nemusia chytať len na Slovensku. Ako to teda v praxi bude reálne fungovať, myslím, prepojenie, občianske združenie, rada, Slovenský rybársky zväz? Samotné združenie de facto bude pracovať ako samostatný subjekt. Bude ale pod patronátom a hlavičkou Slovenského rybárskeho zväzu, pretože si zoberme, že ten rybolov alebo čokoľvek vždycky prebieha na revíroch Slovenského rybárskeho zväzu. Na druhej strane si berieme do úvahy to, že toto združenie bude vychovávať nových členov Slovenského rybárskeho zväzu. Takže ja ako prezident som sprostredkovateľ v komunikácii rada združenie a budem prenášať požiadavky združenia na radu a požiadavky rady na združenie, aby sme našli nejaký kompromis a spoločné riešenie. V podstate celý tento problém s mládežou je aj v pláne alebo v úlohách, ktoré nám ako združeniu, alebo v podstate ako organizácii Slovenskému rybárskému zväzu určil snem Slovenského rybárskeho zväzu. Že je to jedna z úloh, ktorá sa musí plniť, aby sme naplnili úlohy posledného snemu. Pevne verím, že práca s deťmi naberie na obrátkach a zlepší sa, lebo dlhé roky sledujem prácu s deťmi, viem, že existujú nadšenci v tomto a fakt sa tým deťom venujú, no ale vždy som sa dopočul, že zo strany Slovenského rybárskeho zväzu tam bola taká, nechcem to povedať neochota, nevôľa, ale taká skôr pasívnosť. No tá pasivita vychádzala asi aj z toho, že my sme oficiálne nejakú tú sekciu pre prácu s deťmi a s mládežou pochovali pred 3 rokmi a tým pádom sa na tieto účely neuvoľňovali ani finančné prostriedky, ani personálne sa to neobsadzovalo a vždy to bolo iba o aktivitách krúžkov podľa organizácií. My práve týmto spojením so združením chceme dosiahnuť to, aby sa tá činnosť zjednotila, aby sa to potom prejavilo na tom zlatom blízkáči, že tie deti sú pripravené rovnako, venujú sa RT-čku, plávanej, disciplínam, ktoré budú v rámci zlatého blízkáča, ale že aj po vedomostnej stránke budú mať prístup k rovnakým informáciám, ktoré keď sa potom preverujú vo vedomostných súťažiach, aby to nebolo o tom, že
ako keby niekto pripravil testy len pre konkrétnu skupinu. My musíme dosiahnuť to, že všetky krúžky komunikujú medzi sebou, ale pracujú na rovnakej báze, na rovnakom princípe a v tej chvíli už budú tie výsledky, myslím si, že veľmi porovnateľné, ale dosiahne sa štandardná úroveň rybárskych krúžkov na Slovensku. Ďakujem a toto by bolo možno všetko, čo sa týka práce s deťmi, ale ja sa ešte pozastavím pri poslednej rade, ktorá zhodou okolností bola včera. Neviem, kedy budeme toto vysielať, ale bolo to v sobotu teda, 25. februára myslím. A viem, že sa tam preberali aj iné zaujímavé témy, napríklad elektronizácia. Nechcem, aby sme to tu teraz riešili, lebo to bude predmetom ďalšej relácie a myslím si, že bude zaujímavá. Práve chcem spraviť takú upútavku na ďalšiu reláciu, takže k tej elektronizácii veľmi skrátka, čo by si povedal? Naši partneri z Českého rybárskeho zväzu nás pred mesiacom pozvali na takú exkurziu do Prahy, kde nám odprezentovali svoj program RIS. Je to Rybársky informačný systém. A vďaka toho rybárskeho informačného systému spracovali celé elektronizačné vybavenie fungovania ako Českého rybárskeho zväzu. Keď sme videli ten produkt, tak sme si uvedomili, že oni ho už de facto majú hotový. A my ho ešte pomaly nemáme ani presne zadefinovaný, že ani nevieme, čo od neho chceme. A preto je tu obrovská šanca využiť ten potenciál programu, ktorý vytvorili v Čechách a preklopiť ho na slovenské podmienky a dostať naozaj luxusný, kvalitný program, ktorý po včerajšej prezentácii na rade členovia rady prijali s nadšením, pretože konkrétne na presných veciach definovali, ako funguje, na čo slúži, o koľko sa zlepší komunikácia, o koľko papierovania sa odbúra. Čiže celkový ten efekt, celkový ten prospech pre organizáciu. Samozrejme, nič nie je zadarmo, ale na štarte vždy je potrebný nejaký vklad. Ale v konečnom dôsledku to bude veľká výhoda, ak zoberieme tento program a verím, že ho zoberieme. Bude to obrovské ušetrenie časových a finančných prostriedkov a vzhľadom na to, že vybavenie každého rybára smartmobilom v dnešnej dobe je skoro štandardné, vieme sa posunúť oveľa ďalej ako s tými papierovými formami, ktoré máme dnes. Samozrejme, program, ktorý nám českí partneri ponúkli, počíta aj s nejakou papierovou verziou pre starších ľudí, ktorí nie sú schopní už prejsť na tú elektronickú formu. Takže nejaká tá percentuálna časť členstva by išla relatívne v starom režime, ale možno, že už s prevodmi bez navštevovania kancelárií, čiže by sa ten systém trošku aj u nich zmenil. Zatiaľ toľko to stačí, myslím. Tejto téme sa určite budeme venovať, takisto zrejme aj celkovo zasadnutiu rady a témam, ktoré tam odzneli. Myslím si, že bude nás informovať pán tajomník Slovenského rybárskeho zväzu. Na dnes, pán prezident, tebe ďakujem. No a s vami sa teším niekedy na budúce. Majte sa dobre. Petrov zdar.